Takže ďalšia etapa za nami. Ja poprosím Ivana o krátke zhodnotenie, ako to dneska prebiehalo. Dneska veľmi dlhý deň, 350 km RZ, potom 350 km prejazd. Ťažký deň, bolo veľké teplo. Od začiatku sa išlo veľmi rýchlo, potom sme prišli do Dúna. Tam som spravil malú navigačnú chybu, musel som sa kilometri vrátiť pre jeden waypoint. Našťastie som ho našiel a zobral, tak všetko je v pohode. Idem tak, jak idem a už sa s tým Boh vie, čo urobiť nedá. Ešte zajtra jeden deň a je finish. Včera nás navštívila Kastová priateľka, ktorá z okolností zo Slovenska a po 2 slivoviciach nám prezradila, že Kasto má zlomenú kľúčnú kosť a ide ďalej. Čo ty na to? Je to možné? Určite je to možné. Mal som tú skúsenosť pred 3 rokmi, šiel som 200 km s rozdrtenou kľúčnou kosťou a myslím si, že to má dobre zlomené, ale ukazoval mi to a má podľa tých biceps úplne čierny, aj jednoducho celú tú ľavú stranu vrchu a vyzerá to veľmi škaredo. A čo hovoríš na Baredu, to, čo sa dneska stalo? Ty si to v podstate akoby prorokoval, alebo si to očakával? Zatiaľ sa tvoje prognozy plnia. Ja som hovoril, že tá KTM je na túto rally 13 dňovú najlepšie nachystaná a tie veci sa mi pomaličky plnia, pretože aj Duklo, aj Yamahy mali problémy, Honda veľké problémy s tým, aby ten motor udržali v chode a aby to fungovalo všetko do konca. Je to škoda 2 dní pred súťažou chytiť 2 hodiny kvôli závade na nejakej motorke je smola. Pre neho určite veľká. Zajtra je posledná etapa. Čo by si chcel odkázať fanúšikom na Slovensku? Nech nám držia palce. Dúfam, že na nás nezanevrú. Ten výsledok nie je taký, ako sme si predstavovali, ale nie je ani zlý. Spravil som 2 hodiny chýb, ktoré jednoducho musí byť niekde vidieť a dúfam, že na rok to bude lepšie. Ďakujem za rozhovor. Z Čile, Ivan Jakeš a Ďuro Topor.